V tejto sérii sa rozprávame o slabinách ateizmu. A dnes si povieme otázku, na ktorú ateisti nevedia odpovedať. Najprv si ale povedzme, čo znamená Boh medzier. Chyba v argumentovaní, ktorej sa občas dopúšťame my veriaci. Ak niečo nevieme vysvetliť, vzniká tam medzera medzi našim poznaním a realitou. Boh tú medzeru vysvetľuje a preto existuje. Neviem, čo sa pričinilo danú vec, preto Boh existuje. Tá daná vec môže byť morálka, alebo počiatok vesmíru, alebo existencia niečoho z ničoho, alebo zázraky, alebo čokoľvek iné. Problém v tejto argumentačnej chybe je, že sa nesmieme utiekať k nadprirodzenému vysvetleniu, lebo môžeme prehliadnúť prirodzené vysvetlenie. Napríklad tvrdenie, že súčasná veda nedokáže vysvetliť, ako vznikol život, preto musí byť za tým Boh. Aký je problém s týmto tvrdením? No to, že nevieme, ako vznikol život na Zemi, to neznamená, že je za tým Boh. Možno je za tým nejaké prirodzené vysvetlenie, ktoré zatiaľ nepoznáme. Ale nedostatok vedomostí nemôže znamenať, že to urobil Boh. Alebo v niektorých evolučných modeloch existujú trhliny, ktoré spochybňujú evolúciu. Preto sme boli stvorení z Adama a Evy. To, či má evolučná teória nedostatky, je otázka pre biológov alebo filozofov vedy. Ale aj keby mala, to neznamená, že celá teória je nepravdivá alebo že je pravdivý kreacionizmus. Skratke, naše argumenty by nemali začínať pri tom, čo nevieme, ale pri tom, čo vieme. Na druhej strane tí, ktorí neustále odmietajú pripustiť myšlienku, že by Boh mohol existovať, môžu z ateizmu urobiť nevyvratiteľný svetonázor, lebo nebudú vedieť odpovedať na túto otázku. Čo by dokázalo, že Boh existuje? Čo by sa muselo stať, aby si začal veriť, že Boh je skutočný? Tu sú nejaké príklady, ktoré som počul od ľudí, ktorí neveria v Boha. Uveril by som v Boha, keby niekomu po modlitbe dorastla amputovaná noha. Alebo uveril by som v Boha, keby sa preorganizovali hviezdy a vznikol by názov na nebi Existujem, podpísaný Boh. Alebo uveril by som v Boha, keby sme objavili na našom DNA kóde nápis, na ktorom by bolo napísané vytvorené Bohom alebo Made in Heaven. Niektorí hovoria, že keby sa modlili a vyhrali by lotériu, tak by uverili v Boha. Niektorí, že by to muselo byť niekoľkokrát po sebe idúcich nepravdepodobných udalostí, napríklad, že niekoľkokrát za sebou vyhrám tú lotériu a podobne. Niektoré príklady sú lepšie ako ostatné, ale všetky majú v sebe jednu zásadnú chybu. Spýtal by som sa neveriacich, ktorí dávajú tieto príklady, jednoduchú otázku. Prečo? Prečo by ťa práve toto presvedčilo? A zdá sa mi, že ich zdôvodnenie by vyzeralo nejako takto. Ja neviem, čo spôsobilo dorastenú nohu, alebo nápis na hviezdách, že existuje Boh. Neviem si predstaviť prirodzenú príčinu, preto to musel urobiť Boh. Inými slovami, Boh medzier. Neviem, čo zapríčinilo X, preto to musel urobiť Boh. Veď aký je predsa rozdiel medzi amputovanou nohou, ktorá vznikne z ničoho, a vesmírom, ktorý vznikne z ničoho? Tiež by to dokázalo, že Boh existuje, ak by sa to stalo? Akúkoľvek hypotetickú situáciu niekto vymyslí, čo by ho presvedčilo, že Boh existuje, vždy sa môžeme spýtať toto. Ako vieš, že neexistuje nejaké neznáme prirodzené vysvetlenie tejto situácie? V roku 1998 kresťanský filozof William Lane Craig mal diskusiu s profesorom Keith Parsonsom o tom, či existuje Boh alebo nie. Jeden z Craigových argumentov bol aj historický záznam o vzkriesení Ježiša z Nazareta z mŕtvych, na podporu ktorého tradične dával aj záznamy o určitých svedkoch, ktorí tvrdili, že po smrti videli Ježiša živého a boli ochotní zomrieť za toto presvedčenie. Parsons na toto reagoval, že si myslí, že tí ľudia mali halucinácie a že na mimoriadne tvrdenia musíme mať mimoriadne dôkazy. When you say extraordinary, really what you're saying is no amount of evidence would convince me of these extraordinary claims. Sure it would. If tomorrow morning, immediately after breakfast, suddenly there was an earthquake, and a silvery light shone in the sky and the leaves dropped from the trees. And I dashed outside and there, towering over us like 100 Everest, was this giant figure with lightning playing around his Michelangeloid face. And he pointed down and saying, "Be assured, Keith M. Parsons, that I do in fact exist and I'm sick of your logic chopping."
Dr. Craig, I would join you in the pew of the church, in the front pew of the church the next Sunday. A na to Craig reagoval perfektnou protiotázkou. You don't think that you would have said, boy, I was having a hallucination. Niektorí ateisti otvorene hovoria, že nič by ich nepresvedčilo, že Boh existuje. Lebo vždy by si mohli predstaviť nejaké neznáme prirodzené vysvetlenie, alebo keby sa im zjavil Boh, mysleli by si, že sa pomiatli. Napríklad známy ateista Peter Atkins, chemik z Oxfordskej univerzity, mal v roku 2018 debatu, v ktorej povedal toto. Is there any kind of evidence in the universe that could make... I mean, if the stars lined up to spell, Peter, please believe in me, it's about time. I put it down to madness. You put it down... To personal madness. Right. Yeah. It sounds like, Peter, that there's no evidence that will persuade you away from atheism. Well, to be honest, I think that's probably the case. In that sense, do you even have an evidence-based view if you're actually committed to atheism a priori? Well, I'm predicting that there will be no such evidence. That's not quite the same thing as being committed to it a priori. I can't. But you've said there's no evidence that would persuade you otherwise. I think it's much more likely that I would have gone mad than such evidence would have been provided. Right. So in principle, it's impossible to ever persuade you that God exists. I didn't quite say that, but. Well, what would persuade you? I can't conceive of. I suppose, even if I died and was confronted with, St. Peter saying, "Welcome to heaven," I'd probably think I was dreaming. Toto mi pripomína fanatizmus. Zastávať nevyvratiteľnú pozíciu. Veď ja sa staviam do pozície, že nič by ma nepresvedčilo o opaku. Myslím si, že aj keď neveríš v Boha, dokážeš teraz lepšie pochopiť, čo má Biblia na mysli, keď hovorí, že hriech je slepota. Že otupieva naše kognitívne schopnosti. Že Boh vydal na pospas ľudí ich prevrátenému zmýšľaniu. Takto to napísal apoštol Pavol v 1. kapitole listu Rímskym v Novej zmluve. Ako sa má dať Boh poznať človeku, ktorý je takto zatvrdený? Iba tak, že mu zmení jeho srdce. No a tu práve narážame na limity apologetiky. Lebo dať dôvod alebo obhajobu pre vieru má význam iba pre toho, kto má otvorenú myseľ a je ochotný pravde slúžiť, nie jej vládnuť. Pascal raz povedal, že ak dáš niekomu, kto nechce pravdu, dôkaz o tom, že sa mýli, dáš mu iba viac materiálu na popieranie. Povedal, že pravda je v dnešnom svete taká nejasná a klamstvo alebo nepravda taká všade prítomná, že nemôžeme poznať pravdu, pokiaľ ju najprv nemilujeme. A Tomáš Akvinský raz povedal, že ten, kto miluje pravdu, bude milovať aj nepríjemnú pravdu. Milovať nepríjemnú pravdu. Taká ťažká myšlienka. Lebo všetci chceme pravdu, pokiaľ je príjemná a takmer nikdy, keď je nepríjemná. Takže otázka pre ateistov je táto. Čo by dokázalo, že Boh existuje? Alebo čo by sa muselo stať, aby som mohol oprávnene tvrdiť, že Boh je? A ak by sa tieto podmienky naozaj splnili, podriadil by som sa tomu a naozaj by som Boha uveril, alebo by som to naďalej vyvracal. Terezia z Avily raz povedala, že k Bohu vedie toľko ciest, koľko je duší. A že naše duše sa od seba líšia ešte viacej ako naše tváre. Absolútne rešpektujem jedinečnosť každej cesty k Bohu. A chápem, že je mnoho ľudí, ktorí nedokážu uveriť Boha, pokiaľ nemajú dostatok dôkazov. Ale potom existuje aj iný problém. Neochota sa pravde podriadiť a diktovať si podmienky, ktoré Boh musí splniť, aby sme boli ochotní dať mu svoje životy. Niekedy s Bohom hráme skrývačku. Tvárime sa, že ho hľadáme, že je stratený, že je vzdialený, ale v skutočnosti pred ním utekáme, nechceme ho. Podľa Biblie je to Boh, ktorý hľadá nás. A my sme tí, ktorí sa ukrývame pred ním. Boh nám niekedy príde vzdialený a nedostupný, lebo presne tam sme ho položili. Vytesňujeme ho zo života a dávame si podmienky, ktoré musí on splniť, aby sme mu dali šancu. C.S. Lewis raz povedal, že na konci budú iba dva typy ľudí. Tí, ktorí povedia Bohu, buď vôľa tvoja, a tí, ktorým Boh povie, buď vôľa tvoja. Podľa kresťanského svetonázoru Bohu ide o vzťah s človekom.
A nie o to presviečať ľudí, že existuje. A vzťah predpokladá dve strany, nie iba jednu. Ak si mu nedal šancu, tak mu ju daj. Povedz mu, čo potrebuješ, ale počkaj si na jeho časovanie a jeho spôsob. Sú iba dva dôvody, prečo to neurobiť. Strach, že ho nezapočuješ, alebo strach, že jeho hlas započuješ.